Dnes zase stoicizmus. Vidť život ako niečo, čo môžeš, alebo máš tú šancu robiť, namiesto toho, aby si to videl ako niečo, čo musíš robiť. V angličtine to je pekné, že have to do. Nie, není to, že musíš robiť, ale get to do. Že máš tú dobrú príležitosť alebo šancu prežívať ten život a robiť veci. To znamená, keď sa niečo posere, tak nevidť to ako, povedzme, že sa ti zdrbe auto, tak si nepovieš, nezačneš nadávať, ale nebudeš, že teraz musím chodiť kamo, ale povieš si, že teraz máš tú peknú príležitosť proste do konca dňa chodiť a mať prechádzku a konečne sa aj prejsť a nechodiť furt len autom, alebo nejaký debil ťa obleje, tak si povieš, že aká dobrá príležitosť. Nebudeš si hovoriť, že teraz musím neviem čo, ale povieš si, že proste to je pekná príležitosť sa zamyslieť nad tým, ako sa často napríklad nahneváme nad blbostiami. Mňa minule oblialo auto, keď som bol v mojom najlepšom obleku, reálne za neviem koľko stoviek. Ako nie zase tak drahý, ale proste mal som oblek, zo školy som šiel, typek ma oblial blatom trošku po nohavici, po jednej strane a reálne ja som to využil, ja som sa nehneval vtedy. Ja som bol práve, že ja som sa usmieval, že ja to viem zvládnuť takúto situáciu bez hnevu, lebo nejako ma to netrapí a práve, že ja som v tom videl to dobré. Že viem vlastne si uvedomiť, že ako normálne by sa človek takto nahneval na to, ale viem sa kontrolovať. A tak mi to pripomenulo, že ja sa viem kontrolovať takto. Častokrát sa nahnevam na svoju mamu, alebo tak, keď sa s niekým hádaš, proste, vieš. Veci sa dejú, ale ráno povedzme, čo sa týka toho have to a get to, je dobre si, dajme tomu predstav, že máš to-do list a potom si predstav, že máš get to-do list. Veci, ktoré môžeš, máš šancu robiť, tak je to oveľa také príjemnejšie a je to ako keby si mal odmenu namiesto toho, aby si mal povinnosti. Vlastne celé to, o čom hovorím, je Epictetus vravel, že filozof by mal, aj my ako študenti filozofie možno by sme mali svoju vôľu meniť v harmónii s tým, čo sa deje. To znamená, že nič ťa nesklame, nič nepôjde vlastne. Nestane sa nič, čo nechceš, alebo nič, čo chceš, sa nestane, že nestalo sa to, aj keď som to chcel. Zároveň ťa nič nejako takto, že neprekvapí v úvodzovkách. Môže ťa niečo prekvapiť, ale nebude to, že si to nechcel a proste stalo sa to, vieš. A teda vôľa je to, čo chceš, samozrejme. Čiže tú vôľu by si mal, alebo to, čo chceš, tie veci, ktoré chceš zmeniť. To znamená, ak sa ti posere auto, tak proste zmeníš svoju vôľu ísť autom a nebudeš si hovoriť, že musím ísť pešo. Ale povieš si, že I get to, že mám tú šancu, príležitosť sa prejsť dneska, do konca dňa môžem si dať prechádzku. A nemusím furt chodiť autom, ale dneska mám tu konečne príležitosť ísť aj pešo, sa prejsť, chápeš? A teda zmeníš tú vôľu, že vlastne ja chcem ísť pešo. Nepovieš si, že nejaký debil toto ťa nasral a teraz musíš premýšľať nad tým, aký si nasratý. Ale práve, že ty môžeš, ty máš tú šancu, príležitosť premýšľať nad tým, aký si nasratý. Takže zmeníš tú voľu, že to je niečo, čo vlastne chceš teraz. A tak no.